Ahoj, volám sa Stacey Townsend a dnes vám predstavím pickleball a jeho základné pravidlá. Počul si už niekedy o pickleballe? Pickleball je totiž najrýchlejšie rastúci šport v Amerike. Pickleball je raketový šport, často označovaný ako zmes stolného tenisu a badmintonu. Toto je pickleballové ihrisko. Ihrisko na pickleball má dve strany a je rozdelené sieťou. Existujú 4 línie: základné línie, bočné línie, stredová línia a línie nevolejovej zóny. Táto oblasť sa nazýva zóna bez volejov, ktorú familiárne nazývame kuchyňa. Okrem kurtu na pickleball, ktorý nájdete už aj na našom multišportovom ihrisku Streetko, nachádzajúcom sa pri jazere Dražďak, na hru budete ešte potrebovať raketu, loptičku a pár priateľov na hranie. Pickleball je šport pre všetky vekové kategórie a úrovne a môže sa hrať ako dvojhra alebo štvorhra. Naučíte sa to raz, dva a navyše získate úžasnú komunitu plnú nových kamošov. Aj keď sa pickleball môže hrať ako dvojhra aj štvorhra, najčastejšie sa hrá ako štvorhra. Takže na začiatok hry budú na každej strane ihriska na pickleball dvaja ľudia. Na začiatku hry pickleball jeden tím bude podávať, loptička na pickleball musí byť podaná krížom do servisného pola. Na rozdiel od tenisu sa musí pri pickleballe podávať zo spodu. Taktiež loptička pri podaní a vrátení musí najprv padnúť na kurt. Toto sa nazýva pravidlo dvoch odrazov. Po podaní a vrátení podania môže ktorákoľvek strana začať hrať voleje. Inými slovami, po podaní a vrátení môže každý tím zasiahnuť loptičku vo vzduchu alebo aj klasicky po odskoku. Každá výmena pokračuje, kým niekto neurobí chybu. Napríklad pri dvojitom odraze, alebo ak loptička skončí v aute, alebo loptička zasiahne niekoho mimo miesta pod zápestím ruky, v ktorej drží raketu, alebo tiež ak loptička skončí v sieti. To, čo robí tento kurt na pickleball jedinečným, je oblasť na kurte nazývaná zóna bez voleja, ktorá je tiež familiárne nazývaná kuchyňou. Bezvolejová zóna je 4-metrový priestor uprostred kurtu, ktorý sa rozprestiera 2 metre na obe strany siete. V kuchyni nesmiete hrať voleje. Inými slovami, udrieť loptičku zo vzduchu pri kontakte s kuchyňou. Kontakt s kuchyňou znamená stáť v nej, alebo dovoliť pohybu, aby vás zaniesol do kuchyne potom, ako udriete loptičku. Si pripravený zahrať pickleball? Navštív streetko.sk a zarezervuj si svoj termín už dnes.